Čauko, som Sima a rozhodla som sa ti prečítať pár viet z mojej kapitoly, z mojej knihy Som tvorca života. Dnes ideme spoločne na 3. kapitolu, ktorá je pre mňa najdôležitejšia a táto sa volá komunikácia. Takže prečítam ti pár viet z tejto témy. Niektoré ženy majú problém dorozumieť sa a pochopiť druhé pohlavie. Niektorí muži sú stratení v komunikácii so ženami. Deti a dospelí si tiež nemusia rozumieť. Nie nadarmo sa hovorí, že ženy sú z Venuše a muži z Marsu. Ale všetko sa dá, keď človek chce, a najlepšie je, keď chcú obaja.